Zaujalo vás naše video? Chcete vidieť viac? Máme tu pre vás najväčší rybársky videokanál na Slovensku. Nikto iný vám neponúkne viac návodov, testov, recenzií ako náš profesionálny filmový štáb, ktorý priamo tvorí živé reportáže s najlepšími testermi, rybármi a značkovými výrobcami rybárskych potrieb a doplnkov. Klikni teraz a budeš vždy prvý informovaný. Náš videokanál má už viac ako 2 milióny zhliadnutí. Už od roku 1999 sme tu pre vás. Veľkoobchodný hypermarket Sports. Na slovenskom trhu zastupujeme najlepšie svetové značky. Majitelia športových predajní majú možnosť osobného výberu tovaru na ploche viac ako 1000 m2.